Poslanci mestského zastupiteľstva na svojom zasadnutí 13.12.2016 prijali uznesenie na začatie obstarávania a spracovania územného plánu mesta Žarnovica zmien a doplnkov číslo 6 pre žiadateľa Energy Age z CSRO zo sídlo Mostová Bratislava. Zmeny a doplnky číslo 6 nadväzujú na predchádzajúce dokumenty územného plánu mesta a upravujú funkčné usporiadanie, čiže využitie časti lokality, jeho výškové usporiadanie, bývalého areálu Preglejky v Žarnovici, číslo Z3, ako je charakterizovaný v územnom pláne číslo 5 v blízkosti Železničnej ulice. Dňa 1.8.2017 sa uskutočnilo verejné prerokovanie návrhu v Kultúrnom dome v Žarnovici v dvoch termínoch. Do obeda o 9.00 hodine pre orgány verejnej správy a o 15.30 pre verejnosť. Bohužiaľ, občianska verejnosť neprijavila záujem o zmeny, ktoré sa plánujú v rámci budúcej výstavy v tejto lokalite. Územný plán mesta zmeny a doplnky číslo 6 rozdeľujú lokalitu Z3 do troch sektorov. Prvý sektor o výmere 1 hektár tvorí juhozápadný sektor lokality, ktorý upravuje územie na zmiešané, a to na územie mestskej štruktúry, a má sa nachádzať vedľa Železničnej ulice. Tu sa uvažuje vybudovať územie prevažne s mestskou štruktúrou s prípustnými funkciami, ako je občianska vybavenosť, zariadenia turistického ruchu, miesta na zhromažďovanie, obytné budovy, vrátane k ním patriacich stavieb a zariadení, školstvo, kultúra, cirkevné účely, pre zdravotníctvo a sociálnu pomoc, prevádzky pre obchod a služby, verejné stravovanie a služby, dočasné ubytovanie, telesnú výchovu, správu a riadenie, verejnú hygienu a požiarnu bezpečnosť. V tejto časti je výroba neprípustná. Druhý sektor, ktorý je o výmere 2,3 hektára, tvorí západný sektor lokality, ktorý upravuje územie nezávadnej priemyselnej a poľnohospodárskej výroby. Je to lokalita od ulice Bystrickej. Tretí sektor o výmere 4,7 hektára je orientovaný severovýchodným smerom. Tento sektor lokality sa upravuje na územie nezávadnej priemyselnej výroby. Oproti doplnku číslo 5 sa v tomto doplnku navrhuje aj asanácia sociálneho domu, čiže bývalého spoločenského domu Preglejky. Zhromažďovacie priestory a priestory pre kultúru po asanácii spoločenského domu budú nahradené a umiestnené v novej výstavbe na križovatke ciest Bystrickej a Železničnej ulice v prvom sektore. Do doplnku je možné nahliadnúť na oddelení výstavby investícií a životného prostredia v pracovných dňoch pondelok až piatok od 7.00 do 15.00 hodiny. Mesto Žarnovica pravidelne každoročne vyčleňuje zo svojho rozpočtu nemalé finančné prostriedky na údržbu miestnych komunikácií. Jedná sa o opravy popraskaných chodníkov, výtlkov, vyasfaltovanie na miesta, kde je pôdny povrch značne poškodený či zničený a podobne. Používajú sa dve technológie. Na menšie opravy je to pneumotrysk, väčšie plochy sú asfaltované. Tohtoročná rozpočtová suma sa blíži k hranici 80 000 eur. Boli vytipované lokality, ktoré si vyžadujú zásahy. Z vyčlenených financií asi 22 000 eur pripadá na opravy pneumotryskom. Budú to miesta v Lukavici a na Okrute, v oboch častiach Revizského podzámčia, na sídlisku a na ulici Slobody. Asfaltovanie si najväčšiu sumu, takmer 18 000 eur, vyžiada na ulici Andreja Sládkoviča. Ďalej to bude 9 600 eur na Partizánskej ulici, v Revizskom podzámčí vyše 6 200 eur, 5 800 eur na Mierovej ulici, na ulici Slobody 5 200 eur, necelých 4 000 eur to bude na Novej ulici a bude urobených viacero ďalších menších oprav po meste. Trochu špecifickou investíciou bude asfaltovanie cesty k záhradkárskej osade na Kalvárii. Lesy Slovenskej republiky prispejú 30 000 eur, zvyšok dofinancuje mesto navyše oproti spomínanému plánu údržby.
Keďže často dostávame otázky, prečo sa nestaráme o bývalú autobusovú zastávku, ktorá je pri bankomate Všeobecnej úverovej banky, tak by som chcela uviesť na pravú mieru túto skutočnosť alebo informácie ohľadom toho. Situácia sa vlečie od minulého obdobia ešte, teda za minulého vedenia mesta. V roku, na prelome rokov 95 a 96 sa vybudovala táto bunka pre bankomat, ktorej súčasťou je nie len samotný bankomat, ktorý je vlastne umiestnený pri budove mestského úradu, ale súčasťou je aj autobusová zastávka, ktorú vybudovala Všeobecná úverová banka na svoje náklady. Situácia je dosť komplikovaná, keďže súčasne s povolením vybudovať túto bunku a autobusovú zastávku nebol Všeobecnej úverovej banke odpredaný aj pozemok, ktorý ostal mestský. Tak je to teraz tak, že VÚPka nemôže túto bunku ani tú autobusovú zastávku skolaudovať ako trvalú stavbu, keďže nemá pozemok, a my vlastne túto bunku nemôžeme využívať na iné účely, keďže je náš len pozemok a nie je naša stavba. Nemôžeme túto bunku ani zbúrať, ani využívať, ani vlastne ju vymaľovať alebo nejakým iným spôsobom udržiavať, keďže nie je mestským vlastníctvom. Nemôžeme do nej investovať. Z toho dôvodu od roku 2010, kedy táto autobusová zastávka alebo prístrešok pre autobusovú zastávku stratil svoje opodstatnenie, keďže sa zrekonštruovala centrálna mestská zóna a tá zastávka sa posunula vyššie, odvtedy vlastne riešime situáciu so Všeobecnou úverovou bankou. To znamená, že sme ju požiadali o odpredaj tejto zastávky, urobili sme si vo vlastnej réžii, teda prostredníctvom našich zamestnancov, ocenenie, ohodnotenie tejto stavby a začali sme konať. V roku 2013 Všeobecná úverová banka takto súhlasila s odpredajom tej autobusovej zastávky s tým, že najprv jej mesto má predať pozemok a potom nám oni vlastne skolaudovanú zastávku odpredajú. Keďže o tejto situácii alebo tejto skutočnosti rozhoduje mestské zastupiteľstvo, na mestskom zastupiteľstve, aj na mestskej rade, aj na všetkých komisiách sa vlastne poslanci poradili a uzniesli sa tak, že aby sme sa poistili proti tomu, že nám nakoniec tú stavbu Všeobecná úverová banka neodpredá, neodpredáme ani my jej pozemok, ale nech nám ona predá vlastne svoju dočasnú stavbu, z ktorej aj tak nič nemá, lebo kvôli ničomu ju nepoužíva. A my by sme túto stavbu potom využili buď na turistickú informačnú kanceláriu, alebo na nejaké informačné centrum, alebo na nejaké iné veci, ktoré by sa časom ukázali ako potrebné. No takže vlastne ostalo to dosť na mŕtvom bode, s čím teda Všeobecná úverová banka nesúhlasila. No a od roku 2015 sme sa k tejto situácii opäť vrátili. Situácia sa zmenila aj čo sa týka vlastníckych vzťahov VÚPky. Majú momentálne vedenie niekde v Taliansku, v Miláne alebo kde. To znamená, že o majetkových veciach sa rozhoduje až tam. Takže sme sa skontaktovali prostredníctvom centra v Banskej Bystrici do centra v Bratislave a momentálne túto našu žiadosť údajne riešia v Miláne. Musíme čakať, povedali nám, že ešte dlho, tak aby sme sa zase aj my poistili a trochu to posúrili, zase tak sme najnovšie vypovedali vlastne nájomnú zmluvu pod touto stavbou, čo predpokladáme, že veci urýchli. Zatiaľ to urýchlilo sa len k tomu, že VÚPka požiadala Mestský podnik služieb, aby túto stavbu, túto bývalú autobusovú zastávku vymaľovali a teda aby ju očistili a tak ďalej. Takže zatiaľ tento malý krok budeme vidieť, budeme to ešte súriť a snáď sa nám podarí túto bunku odkúpiť a vlastne s nej urobiť niečo také primerané, čo ľudia ocenia a čo priniesie aj úžitok, keďže sa nachádza v centre mesta a hneď v susedstve budovy mestského úradu.